Povedz básničku, prosím ťa. Nejakú peknú. Kto by bol myslel, že ťa tak skoro stratím? Kto by bol čakal tak ohromný klam? Je to ako včera, čo som videl tvoju krásnu tvár a dnes musím takto smutne stáť. Nechápem prečo, ale to tak býva, že ten, kto ľúbi, je väčšine sám. Niečo ma trápi, čo si ma pichá. Prečo mám cítiť tak veľký žiaľ? Zdá sa, ako by to mal byť len sen. Nemôžem však zabudnúť na náš prvý deň. Vtedy som cítil, že ma niekto ľúbi, no však dnes je to ako zvednutý kvet. Dokedy budem smutný? Do pochopí môj žiaľ. Nikomu neverím a stále som len sám. Wow. Ty si vypil koľko toho vína? Čo tu robíš? Ja? No, čo to tu predvádzaš v tom aute? Ja som víno predvádzal a samozrejme tú jednu perfektnú fľašu som vypil. No to vidíme. No akože vidíme. Však hovorím normálne. Dobre hovoríš.